Neváhajte ma podporiť, či už takýmto podpisom, ale najmä v oktobrových voľbách. Minulé mi písal tatko, že podľa neho by som nemusel komentovať výzor ľudí, ktorých kritizujem, že mi to akéby uberá kredibilitu. Ale ja neviem, proste ja v tom vidím zmysel. Ja si nemyslím, že je náhoda, že takmer každý člen Progresívneho Slovenska je buď nejakým spôsobom defektný alebo škaredý. Všimnite si, že toto sú ľudia, napríklad tento chlapec, ktorých keby si dal do ktorejkoľvek inej doby, ako je tá dnešná, napríklad do roku 1530, tak tento človek by neprežil ani deň. Pri prvom pohľade vidíte, že to je človek, ktorý nie je absolútne životaschopný. Toto je človek, že keby bola v dnešnej dobe ešte povinná vojenská dochádzka, tak on ho neprežije. Ako môžete chcieť niektorí z vás, aby nám vládli takíto ľudia? Ako sa môžeš držať čisto len toho, čo hovorí a nespomenúť, že tento človek je chodiaca slabosť a degenerácia a zlá energia.